tak ako som už hovoril vo videu, tak je lepšie začať s investovaním hneď na začiatku, aj keď to bude len so sumou napríklad tých 100 eur, ktoré môžete, tak ako som spomínal, napríklad pravidelne na mesačnej báze investovať do ETF-ka, ktoré kopíruje S&P 500. Tak ako sme si povedali, tak pokiaľ by ste nič iné neurobili, tak aj toto vám niečo prinesie, pretože za tých 5 rokov budete mať tých 6000 plus nejaké zhodnotenie a poprípade nejakú dividendu a je to stále lepšie mať 6000 plus nejaký zisk ako nemať nič. Pretože tak ako som spomínal, tak s tými 6000 už môžete začať investovať teda buď do akcií, čiže môžete nakupovať akcie, ktoré máte na tom svojom watchliste a zdajú sa vám byť podhodnotené, alebo po prípade, ak v danom čase je zaujímavá cena napríklad na investičnom zlate alebo investičnom striebre, tak môžete nejaké peniaze investovať aj týmto smerom. Po prípade môžete začať nakupovať zberateľské strieborné obehové alebo pamätné mince, ktoré majú tiež do budúcna veľmi zaujímavé zhodnotenie. Ale tak ako som už povedal, všetky tieto investície tohto druhu, ktoré tu spomínam v tomto videu, sú dlhodobého charakteru, čiže v podstate majú zmysel len v tom prípade, keď investujete do týchto vecí na zhruba 10 a viac rokov. Na to, aby ste, dajme tomu, mohli investovať viac, ale nemáte teda ten rozpočet na to, tak sa treba zamyslieť hlavne nad tým, že koľko peňazí utrácate na zbytočnosti, ktoré aktuálne vôbec nepotrebujete, alebo eventuálne na veci, ktoré vám generujú len ďalšie náklady. Takže otázka vlastne znie, že koľko máte napríklad doma, neviem, tričiek, koľko máte rifly, koľko máte topánok, koľko máte, dajme tomu, iných takýchto vecí, hej, pretože vo väčšine prípadov, hlavne ženy majú tú tendenciu, že nestačia im, dajme tomu, ročne troje topánky, že jedny, ja neviem, nejaké na jar, jeseň, druhé na leto, ďalšie na zimu, ale potrebujú ich ďaleko viac a vlastne potrebujú, hej, v úvodzovkách potrebujú, ale proste kupujú si ich a sú to práve tieto zbytočnosti, hej. Že proste človek úplne v pohode stačia dve rifle, nepotrebuje mať štvore, hej, pretože si ich vie nejakým spôsobom striedať, po prípade má nejaké iné ešte nohavice a teda, ale v podstate my podliehame práve nákupu týchto vecí, ktoré v podstate sú pre nás, dalo by sa povedať, že zbytočné. Takisto veľmi veľa ľudí podlieha tým trendom, to znamená, že ja neviem, musia mať každý rok alebo každé 2 roky nový telefón a teda pritom ten telefón môže ten človek mať kľudne 4 roky, pretože dajme tomu po 2 rokoch síce tam už odchádza baterka, ale proste vymeníte si baterku a môžete ten telefón ďalej používať a dajme tomu ho vymeniť až po 4 rokoch. Pokiaľ si kupujete napríklad telefóny tej vyššej rady, či už Apple alebo napríklad Samsung, tak on bez problémov 4 roky vydrží. Ja napríklad mám stále dnešnému dňu iPhone XS a už pritom je dneska 14, hej? Ale stále používam ten iPhone XS a zvažovať budem, dajme tomu, kúpu nového, až keď budem napríklad možno 15, hej? Ale zase nekúpim si 15, pretože vždycky ten najnovší model je najdrahší, ale kúpim si, dajme tomu, v danom čase, keď vyjde 15, tak si možno kúpim 13, pretože ho kúpim za ďaleko lepšiu cenu a stále viem, že je podporovaný ešte ďalšie 3-4 roky, takže proste prečo by som mal mať ten najnovší model, keď mi úplne bez problémov postačí mať aj proste ob generáciu ten daný model, keď si ho budem kupovať, alebo po prípade aj ob dve generácie. To isté platí napríklad aj o tabletoch, notebookoch, autách a tak ďalej, hej, že ja som tiež voľakedy mal niekoľko aut a dokonca som ich menil v nejakom určitom časovom intervale, ale dneska mám len jedno auto a to auto má už dneska takmer bude mať 10 rokov, ale stále mi slúži, nekazí sa a tak ďalej a nemám teda dôvod ho meniť. Výnimku samozrejme
tvoria podnikatelia, ktorí keď nakupujú auto, tak ho nakupujú väčšinou na firmu, a to z toho dôvodu, že toto dané auto im slúži na znižovanie nákladov. Týmto som nechcel naznačiť to, že by ste si nemali dopriať, ale som len chcel naznačiť to, že nad každou vecou, ktorú nakupujete, sa treba zamyslieť, že či ju naozaj potrebujete a či sa naozaj bez nej nejakým spôsobom nezaobídete. Hej? Lebo pokiaľ mám doma v skrini, vymyslím si troje rifle, tak na čo si budem kúpať čtvrté, aj keď sú neviem aké sebe krajšie a neviem aké modernejšie alebo niečo podobné. To isté platí napríklad aj o tom mobilnom telefóne. Hej, že pokiaľ mám k dnešnému dňu iPhone XS, je stále podporovaný, čiže stále mám na ňom aktualizácie a stále v podstate mi nepadol na zem, čiže nemám prasknutý displej alebo nejakú inú vadu na ňom, tak prečo by som ho mal v podstate meniť? Hej, pokiaľ mám slabú baterku, viem si kúpiť novú baterku a dať si ju vymeniť. Takže tým chcem len povedať to, že ono to ako keby, hej, kvázi nazvime to, že odriekanie má zmysel, pretože v budúcnosti, keď už budú vaše peniaze zarábať ďalšie peniaze, to znamená, že budete mať zainvestované a z tých investícií budete mať zisky, poprípade dividendy, tak potom si môžete dopriať. Hej, akorát veľmi málo ľudí takéto niečo vydrží, pretože v podstate my sme dennodenne masírovaní z všetkých strán a všetkých médií tým konzumom. Hej? A toto je vlastne pre všetkých nás veľké také lákadlo, taká nástraha na to, aby sme utracali ďaleko viac, ako je nutné. A pritom naozaj všetky tieto peniaze, ktoré vieme takýmto spôsobom ušetriť, môžeme investovať a v budúcnosti môžeme v podstate si dopriať potom ďaleko viacej. Akurát problém je v tom, že väčšina ľudí to nevydrží robiť napríklad 10 rokov. Že aj keď s tým nejakým spôsobom začne, tak vždy nejakým spôsobom niečím podľahnú, pretože majú nejakých tíč po niečom, čo si v podstate kúpia a tie peniaze neinvestujú. Ale nedochádza im, že keby sa udržali na úzde a vydržali to, dajme tomu, nejakých 10-15 rokov, tak si pomôžu potom v budúcnosti dopriať ďaleko viac ako tie chvíľkové radosti, ktoré si doprievajú teraz. Hej, na úkor toho, že potom nemajú tie peniaze na to investovanie a nemôžu im zarábať peniaze, ďalšie peniaze. Ono v podstate treba si uvedomiť, alebo teda pre mňa bolo najlepšie to uvedomenie si, že pre mňa najlepší zamestnanec sú práve tie peniaze, hej. Pretože tie peniaze vám neodídu z firmy, ako vám odídu ľudia, čiže vy keď napríklad ste podnikateľ a podnikate a vychovate si nejakých ľudí, tak vždycky ten človek jedného dňa narastie do štádia takého, že si povie, že OK, chcem niečo viac, chcem niečo lepšie, chcem lepšiu prácu, alebo idem podnikať. A vo väčšine prípadov vám ten človek odíde. Alebo po prípade vychovávate si nejakú asistentku a tá asistentka vám po nejakom čase odíde na materskú. Hej. A je na materskej, potom si spraví, dajme tomu, druhé dieťa, je ďalších x rokov na materskej a v konečnom dôsledku vy musíte nahradiť nejakou inou a tak ďalej. Peniaze majú tú obrovskú výhodu, že vám nikam neodídu, neukradnú vám váš nápad, neokopírujú vás to, čo robíte, a nezačnú to robiť o dve ulice ďalej a proste tie peniaze môžu s vami, pre vás pracujú v dne v noci, čiže nie len určité nejaké, ale nejaký čas, ktorý je ten človek u vás v práci, dajme tomu 8 hodín alebo 8,5 hodiny alebo po prípade menej alebo viacej. Hej, peniaze pracujú aj v noci a tak ďalej. Nehadajú sa s vami, nemáte s nimi problém, investujete uvaženie a rozkladáte rizika, tak vo väčšine prípadov vám tie peniaze prinesú ďalšie peniaze a tie vám zase môžu zarobiť ďalšie peniaze a tak ďalej. Takže treba si zapamätať, že najlepší zamestnanci sú peniaze ako také. Tak ako som rozprával, tak investovanie do akcií, ETF-iek, do drahých kovov, poprípade do tých numizmatických zberateľských mincí, je beh na dlhú trať. Výnimku môže tvoriť investovanie do kryptomien,
Ale na to vás chcem upozorniť, že tu si treba dávať veľmi veľký pozor a treba v podstate do tých kryptomien investovať iba veľmi, veľmi malinké percento. I napriek tomu, že pri kryptoménach sa váš čas investovania môže výrazne skrátiť, pretože kryptomeny sú vysoko volatilné a dokážu vo veľmi krátkom čase urobiť veľmi veľký percentuálny nárast a môžu veľmi zaujímavým spôsobom navyšovať váš investičný kapitál. Ale nesmiete do kryptomien investovať veľmi veľké množstvo, pretože ja ich stále považujem za vysoko rizikové a môžete veľmi ľahko o tie peniaze prísť. Okrem toho je to v podstate nový druh investovania a my nevieme, ako môže tento nový druh investovania skončiť. Hej, môžu byť kryptomeny kľudne začať byť regulované alebo eventuálne zakázané, tak ako sú zakázané v niektorých štátoch, alebo to môže byť len nejaký pilotný projekt, na ktorom si niekto len niečo testuje a vlastne chce tých ľudí, ktorí na tom kryptotrhu sú, takýmto spôsobom možno oholiť, hej, že tie kryptomeny môžu zaniknúť alebo padnúť. Hej, už máme niekoľko príkladov kryptomien, ktoré nejakým spôsobom vystrelili a dneska už je po nich a není o nich ani chýru, ani slichu. Takže týmto videom som chcel len poukázať na to, že aj keď ten počiatočný kapitál na investovanie ten človek nemá, tak že to není o tom, alebo že to nie je nejaká výhovorka, pretože každý ten človek môže začať aj s málom, aj s tými 100 eurami mesačne, ktoré keď si sadne a pozrie sa, aké má všetky nejaké svoje mesačné pravidelné náklady a teda výdaje, tak tam môže nájsť vlastne to, že kde ten človek tie peniaze vyhadzuje zbytočne a takisto v podstate ich môže nájsť tým, že si odpustí tie najnovšie, najmodernejšie vychytávky, či už tak ako som spomínal, mobilný telefón alebo eventuálne zúži svoj šatník do budúcna alebo nejakým iným spôsobom. Ja si osobne myslím, že vždy sa dá nájsť v podstate nejaká tá suma, ktorá sa dá ušetriť na veciach, ktoré si kupujeme a nepotrebujeme ich. Takže netreba sa v podstate obávať a báť, ale treba s tým začať, aj keď v malom. Ono, keď vytrváte, tak za niekoľko rokov sa výsledok aj tak dostaví. To je z mojej strany na toto video všetko. Ak sa vám takýto typ videa páčil, tak mu dajte palec hore. Budem tak vedieť, že tento typ je pre vás zaujímavý a môžeme natočiť pokračovanie tohto videa, kde si môžeme rozobrať niektoré veci podrobnejšie alebo poprípade to môžeme rozšíriť o ďalšie veci. Ja pevne verím, že vás toto video nejakým spôsobom motivovalo na to, aby ste začali aj s málom. V prípade, že ste tu noví a nedali ste nám ešte odber, tak môžete urobiť vpravo dole pod videom. A ak zakliknete aj zvonček, tak vám budú chodiť upozornenia na všetky novopridané videá. Vidíme sa na budúce pri ďalšom videu. Majte sa pekne.